primátor prijal úspešných žiakov. Motoristi podceňujú riziká. Začína bohaté kultúrne leto. Dobrý večer. Vstúpili sme do posledného júnového týždňa s vidinou prázdnin a dovoleniek. A my k tomu pridávame správy Bardejovskej televízie. Vo štvrtok 27. júna so začiatkom o 9. hodine sa v zasadačke Mestského úradu uskutoční 6. rokovanie Mestského zastupiteľstva, ktoré má na programe 25 rokovacích bodov. Okrem iného sa poslanci budú venovať správe o výsledkoch kontrol hlavného kontrolóra mesta, návrhu nakladania s majetkom mesta, správe o hospodárení obchodných spoločností a činnosti ich dozorných rád za rok 2018. Poslanci sa budú venovať i aktualizácii komunitného plánu sociálnych služieb mesta, správe o súdnych sporoch, vybavovaniu sťažnosti a petícií za rok 2018. Rokovať budú aj o návrhu plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta na druhý polorok 2019. V závere by sa mali zaoberať i personálnymi zmenami v obchodných organizáciách založených mestom Bardejov. Aj tento raz je rokovanie poslaneckého zboru verejné a zúčastniť sa ho môžu občania mesta Bardejov. Priaznivcom sociálnych sietí oznamujeme, že aj tento raz bude možné sledovať rokovanie mestských poslancov naživo cez facebookovú stránku Bardejovskej televízie. Záznam z celého rokovania si budete môcť pozrieť v sobotu 29. júna so začiatkom o 18. hodine 5. minúte. Dnes ráno prijal primátor mesta Boris Hanuščák na pôde Mestského úradu žiakov a pedagógov základnej školy na Komenského ulici. Zverenci tejto školy boli totiž úspešní na minulotýžňových majstrovstvách Slovenska v atletike žiakov a žiačok. Žiaci základnej školy na Komenského ulici v Bardejovej získali prvenstvo v oboch kategóriách, čo sa stalo prvýkrát v histórii súťaže. Úspešní boli chlapci i dievčatá. Som veľmi rád, že vás môžem prijať pôde na historickej radnici mesta Bardejova pri krásnej príležitosti, kedy ste svojimi výkonmi dokázali šíriť dobré meno vašej školy a tohoto mesta. Naši žiaci aj žiačky vyhrali titul ako družstvo majstrov Slovenska. Na tejto súťaži sa hodnotia jednotlivé disciplíny. Je tam beh na 60 metrov, 100 metrov, 300 metrov, 1000, 800, od kriketovou loptičkou, skok do diaľky, skok do výšky. Podarilo sa nám poraziť družstva zo západného Slovenska, ktoré sú v týchto disciplínach alebo sú veľmi, veľmi silné, keďže majú veľa lepšie podmienky na trénovanie, na prípravu. Zvlášť športové gymnázium v Nitre, celky okolo Bratislavy, čiže veľmi sa tomu tešíme. Podľa riaditeľa školy stojí za úspechmi najmä systematická práca trénerov a učiteľov. Škola je známym rodiskom kvalitných atlétov a roky bojovala o solídny tartanový ovál. V týchto dňoch sa toto želanie stáva skutočnosťou. Som veľmi vďačný pánu primátorovi vedeniu mesta, že týmto by sa zapričinilo o to, že sa začína s rekonštrukciou atletického oválu. Je to z dotácie vlády. Vláda na výjazdovom zasadnutí pred 2 mesiacmi schválila dotáciu 170 tisíc. A práve v týchto dňoch, minulý týždeň, došlo k odovzdaniu staveniska. Dozdaniu stavby a v týchto dňoch sa začína s rekonštrukciou. Mal by takisto byť v plnom profil 4 dráhy s rozbehovou rovinkou, so sektormi, s tartanovým povrchom. Mal by sa to stihnúť niekedy do konca prázdnin, prípadne v septembri, aby ľudia, žiaci a v podstate široká verejnosť mala dobré podmienky na beh, na trénovanie, na športové vyžívanie. Na tréningové účely škola zatiaľ využíva 120 metrov dlhú tartanovú rovinku, ktorú sa podarilo vybudovať za pomoci sponzorov a zbierok. Sprístupnená bola v apríli tohto roka a nahradila pôvodný škvarový povrch, ktorý nevyhovoval bezpečnostným štandardom.
Pri školách, tentoraz stredných, ešte ostaneme. Prešovský samosprávny kraj ocenil 21 najúspešnejších pedagogických pracovníkov a 20 žiakov stredných škôl z celého Prešovského kraja. Na veľkej scéne divadla Jonáša Záborského v Prešove si plaketu Jána Amosa Komenského, sofista pro regione, učiteľ múdrosti pre región, prevzali i dvaja pedagógovia z Bardejova. Gabriela Vizváriová z Hotelovej akadémie Jana Andraščíka a Marcel Tribus z gymnázia Leonarda Štekela. Spomedzi 20 ocenených žiakov si plaketu Lux Mentium Svetlo poznania prevzal i študent Strednej priemyselnej školy technickej Anton Fecko. Všetkým oceneným srdečne blahoželáme. Pred viac ako týždňom sme priniesli reportáž z letného kúpaliska, kde prebiehali prípravné práce na spustenie jeho prevádzky. Prvých návštevníkov má privítať už tento štvrtok. Problematickým miestom tu však ostáva stará trafostanica. Stanovisko nám dnes poskytol i zástupca mestského podniku BAPOS. Športový klub Partizan Bardejov zobral celý tento objekt pod svoju správu v roku 2012 správne. A tým pádom vlastne mal aj povinnosť si zabezpečiť odber energií od jednotlivých dodávateľov energií. Tá trafostanica, ktorá tam vlastne bola, aj vlastne je tam ten stožiar s tou trafačkou, je vlastne majetkom toho času športového klubu. Vlastne vyplýva aj z jeho nájomných povinností, že by mal dodržiavať všeobecne zavedené predpisy ohľadom bezpečnosti práce, ochrany zdravia pri práci a hygienických predpisov a tak ďalej. Čiže vlastne my do toho ani nemôžeme nejakým spôsobom zasahovať. Príjemné letné osvieženie je späť. Rosná brána na Radničnom námestí je totiž opäť funkčná. Do prevádzky ju uviedli pracovníci BAPOSu dnes do poludnia. Stalo sa tak doslova v hodine 12. Na teplomery zúria 30 a každé ochladenie padne vhod. Výborné. Ešte to aj schladí poradne. To je jak brána do neba. Mi sa mi to páči, že práve to je tak v Bardejove, v takom fajnom historickom meste. A proste fajné osvieženie. Dali sme tú rosnú bránu späť do poriadku. Momentálne to testujeme, dúfam, že to bude fungovať tak, jak má. Ostáva už len dúfať, že sa nevyskytne niekto s dlhými prstami a našrubované dýzy ostanú tam, kde majú byť. Že nám to zase nerozoberú. No a zajtra by som tam chcel nastriekať nápis, akých časových intervaloch to bude fungovať. Bude to fungovať od 9. do 19. hodiny. V časových intervaloch zhruba 20 sekúnd funguje a 15 sekúnd je pauza. Hej. Čiže netreba toto strkať, nič búchať. Proste má to svoj režim a bude behať. Ako nám dnes potvrdila hovorkyňa krajského riaditeľstva policajného zboru v Prešove Jana Ligdajová, počas víkendových dní zaznamenala polícia zvýšený počet dopravných nehôd. A to nielen v rámci Slovenska, ale aj v rámci nášho mesta a regiónu. Istým momentom pred dovolenkovým obdobím a prázdninami sú aj nasledujúce zábery. Predkresťanské zvyky pálenia jánskych ohňov sú zaujímavou tradíciou spojenou so slavou prírodných živlov – zeme, vody a ohňa. Meno Ján je hebrejského povodu, čo znamená Boh je milostivý. S letným slnovrátom je veľa zvykov, no najznámejšie sú jánske ohne, čiže voláme ich svetojanské ohne. Každý slnovrat sa v minulosti chápal ako začiatok novej etapy, vhodný na regeneráciu síl prírody aj človeka. Jánskej noci, najkratšej noci v roku, sa pripisovala čarovná moc, s ktorou súvisí aj pálenie ohňov ako rituál privolávajúci dážď a očistu. Ohne na vrcholoch kopcov symbolizovali silu slnka. Niekedy sa pri nich spievalo a tancovalo, preskakovali sa vatry.
Bylinky nazbierané na Jána mali vraj najväčší uzdravujúci účinok. V Bardejove sa už udomácnila tradícia pálenia jánskych ohňov. Večer 24. júna v promenádnom parku patril všetkým Jánom a zvykom, ktoré pripomenula folklórna skupina Sami sebe. Potešili všetkých okolo aj spevom a pridali sa k ním aj hostia z Trebišova, folklórna skupina Furmane. Organizátorom podujatia bolo oddelenie kultúry Mestského úradu v Bardejove. V pondelok popoludní na Radničnom námestí bolo za zvuku motorových píl odštartované sochárske sympózium mesta Bardejov, ktorého sa zúčastňujú štyria umelecké rezbári zo Slovenska a Poľska. Takéto opracovanie dubového dreva smerovalo samozrejme k vytvoreniu zaujímavých diel. Budú vytvorené 4 skulptúry z dreva, z dubového dreva. Tentoraz organizátori vsadili na históriu a námetom prestvárnenie sa stal i najznámejší bardejovský kníhtlačiar, vydávateľ a kníhkupec Dávid Gurgesal, ktorý vytlačil i prvú knihu v slovenčine Bardejovský katechizmus z roku 1581 od Martina Lutera. Vraj ho nikto nikdy ešte nevidel, portrét nie je zaznamenaný, tak idem vymysleť, ako vyzeral. Takže máte voľné ruky? Áno, no voľné do určitej miery. Každá práca má, je dostatočne náročná, keďže sa to robí s motorovou pílou. Dub je tvrdé drevo, ale je trvácne drevo, čiže vydrží pekne aj v exteriéri. No a samozrejme, vyžaduje si to nasadenie, aj presnosť, precíznosť, ale takisto aj opatrnosť. Rodák z Hore Hronia, ktorý je v podstate náhradníkom za Adama Bakoša, sa s chuťou pustil do svojej tvorby, ktorú budú o pár dní doplňať i ďalšie. Sochy. Vieme dobre zo stredoveku, že naša obrana mesta nemala konkurenciu, takže na tú počesť robíme 2 halapartníkov a 1 strážcu rytiera. Máte predstavu? Asi ako? Určite. No, boli sme aj tuto v múzeu u vás. Najprv sa urežujú konce, postavia sa klaty, treba olúpať kôru, keď je niečo zblatené, to treba vyčistiť drôtenou kefou alebo tak. Aby sa nám píli, netupili. Takže zostane nám tu pekná spomienka aj na tých niekdajších halapartníkov. Ďaká vám. No, tak to si myslím, že tu musí byť výborné. Mojom pasiom sú vojovie. Mojou záľubou sú európski bojovníci, vikingovia a teda aj rytieri. Toto bude rytier strednej postavy s mečom, aby svojim výzorom dobre zapadol do tohto krásneho mesta, akým je Bardejov, aby to bola pamiatka. Pamiatka od nás tiež. Konečnú podobu umeleckých diel, ktoré by mali skrášľovať priestor v okolí Radničného námestia, môžeme obdivovať už vo štvrtok. 10. ročník kultúrneho leta Bélu Kellera bol otvorený v pondelok 24. júna v evanjelickom kostole svätého Cyrila a Metoda koncertom Mariany Pilárovej, Eriky Šporerovej a Marie Horáčkovej. Na koncerte odznel výber z vokálnej tvorby Bélu Kellera a Antonína Dvořáka. Podľa Petra Bubáka, generálneho riaditeľa spoločnosti Bélu Kellera, budú aj nasledujúce koncerty výberom z Kellerovej tvorby a z tvorby jedného slovenského alebo českého hudobného skladateľa. Ako vnímate Bélu Kellera z pohľadu umelca? Z pohľadu umelca ho vnímam ako kompozitora, ktorý písal krásnu muziku, tanečnú, veselú, aj smutnú. Piesne sa mi spievajú nádherne, čím ďalej, tým lepšie. Veľmi sa mi páči tento priestor, veľmi sa mi páči tento evanjelický kostol, akustika a vôbec celá atmosféra, ktorá tu vznikne, je vždy taká povznášajúca.
Najbližší koncert, na ktorom vystúpi Andrea Astrabová a salónny orchester Kasovia, sa uskutoční v piatok 19. júla v kostole svätej Žofie v Zborove a v nedeľu 21. júla v Starej synagóge v Bardejove. Dnes začína i 27. ročník orgánových dní Jozefa Grešáka. Medzinárodný orgánový festival uvedie dnes o 20. hodine v Bazilike Minor svätého Egídia slovenský umelec Pavol Valášek. Odznejú skladby Bacha, Mendelssohna, Bartódyho, Boneta, Petersa a Grešáka. A je tu záver. O chvíľu si môžete pozrieť ďalšie aktuálne vydanie športových správ. V našom vysielaní v stredu vám v rámci našich telenávratov priblížime básnika obrazov Mikuláša Lovackého a divadelné portréty s podtitulom Biblia. Vo štvrtok sme aktuálne zaradili tlačový briefing, na ktorom odzneli i záverečné hodnotenia iniciatívy dobiehajúcich regiónov v Prešovskom samosprávnom kraji. Pri správach sa uvidíme opäť piatok. Dovtedy dovidenia. Ja tam budem ukázať, mi pripomeň, bo ja zaujímam. Hej, ja tam budem ukázať.